Prešovská univerzita má na svojej pôde 4 átria. Do 2 z týchto átrií sa dá dostať. Málo kto zo študentov však vie, že tieto átria môžu využívať počas svojich voľných hodín. V minulosti sa tieto átria využívali na výučbu, teda žiaci aj učitelia sa tu stretávali za cieľom vzdelávať sa. Prečo nevyužívate átrium? Lebo som nevedela o tom, že je to otvorené a že je tam nejaký stolík. Lebo tam nie je elektrina. Chceli sme ísť zvonku, ale pravda je taká, že dnes takto športujeme pasívne. Zajtra budeme tu pobehovať už. No ja som si myslela, že je zatvorené, že to nefunguje, že sa tam nedostaneme. A teraz, keď to viete, že je to otvorené a dá sa tam dostať, budete to využívať? No neviem, vyzerá to v hroznom stave. Čo by ste tam zmenili? No dala by som tam ešte nejaké posedenie a možno by som z jogy tam dala nejaké tiež nejaký, možno letný bar by som tam spravila. Tak aj preto, lebo sa tam nedá fajčiť napríklad. Čo vás priviedlo do átria? V prvom rade pekné počasie a príde mi, že tento priestor je hrozne nevyužitý, teraz tu nikto nie je, takže sa tu sedí úplne skvelo. Takže paráda. Teším sa z toho, že je to otvorené vlastne, že nás tu pustili, by sa dalo povedať. Takže ja odpoviem rovnako. Krásne počasie v prvom rade, to, že je teplo a že vlastne nikto tu nie je, môžeme sa v kľude porozprávať o hocičom, nikto nás tu neobmedzuje a je fajn, že to je otvorené, že tu máme takýto prístup. Atrium je obkolesené budovou. Preto tu nefúka veľmi silný vietor a teda si tu môžete príjemne posedieť s priateľmi a so spolužiakmi. Dúfame, že študenti budú toto atrium využívať počas letných mesiacov, teda najmä v letnom semestri a začiatkom zimného semestra.